Deň víťazstva nad fašizmom, termálne pramene Liptova, prvá míľa Liptova 2017, veľká cena Liptova. Známa znielka odštartovala ďalšie vydanie Liptovských novín. Mesiac máj je bez pochyby jeden z najkrajších mesiacov roka a moji kolegovia aj počas uplynulých dní pracovali, aby sme vám, našim divákom, opäť priniesli zaujímavé reportáže. Vitajte pri televíznych obrazovkách. Predstavitelia radnice rôznych inštitúcií, ale aj obyvatelia Liptovského Mikuláša si pietným aktom kladenia vencov pripomenuli Deň víťazstva nad fašizmom. A s našou kamerou sme boli pri tom. 5. mája sme si v Liptovskom Mikuláši pripomenuli Deň víťazstva nad fašizmom. Pietný akt kladenia vencov pri príležitosti 72. výročia ukončenia druhej svetovej vojny sa začal na námestí osloboditeľov. Ja chceme povedať iba jedno, aby keď budeme sa kláňať obetiam tu na námestí a potom na háji, aby sme sa skúsili žiť do ideálov, želaní, vášni, ale celého života, všetkých nádejí, ktoré mali chlapci, ktorí tu vo februári a marci 1945 bojovali, aj títo, ktorí tu položili životy, aj tí, ktorí nám pomohli k slobode. Vojenské operácie druhej svetovej vojny zasiahli územie 40 štátov a do bojov v nej sa zapojilo 61 štátov. Je preto prirodzené, že aj oslava Dňa víťazstva nad fašizmom je najrozšírenejším sviatkom, ktorý si pripomínajú všetky demokratické štáty sveta. Tragické následky druhej svetovej vojny boli oveľa krutejšie ako následky všetkých dovtedajších vojen spolu. Pozvanie na túto pietnú udalosť prijal aj Alexej Fedotov, mimoriadny a splnomocnený veľvyslanec Ruskej federácie v Slovenskej republike. Sme vďační slovenskej vláde a občanom za dôstojné uchovávanie v pamäti spomienky na padlých červenoarmejcov, za starostlivosť o vojenské hroby, kde je pochovaných 63 512 sovietských vojakov. Z námestia osloboditeľov sa účastníci pietného aktu presunuli na háj Nicovú, kde si tiež uctili pamiatku obeti druhej svetovej vojny. Pre televíziu Liptov Rastislav Percian. Zvyknete si kupovať minerálnu vodu alebo preferujete vodu z prírodných prameňov? Bola by škoda nevyužiť prírodné bohatstvo, ktoré nám ponúka práve príroda v našom regióne, ktorý je plný termálnych a minerálnych prameňov. Okrem malebnej prírody a krásnych hôr, región Liptov ponúka aj mnoho termálnych a minerálnych prameňov, ktoré využívajú domáci aj turisti už od nepamätí. Na Slovensku je približne 40 tisíc prameňov, teda prírodzených výverov podzemnej vody obyčajnej. A čo sa týka minerálnych zdrojov, tak tých je 1782. Toto číslo predstavuje výsledok registrácie minerálnych vôd. To, že takéto minerálne bohatstvo nám vyviera priamo pod nohami, nám umožňuje využívať blahodárne účinky termálnych prameňov, a to úplne zadarmo. Liptovský Jan je známa destinácia, kde je veľa minerálnych prameňov. Rozdeľujeme ich na minerálne pramene a medokýše. Minerálnych prameňov bolo evidovaných viac ako 14 a medokýšov je tu na asi 4. Používaný je vlastne medokýš pri borovej siehoti, to sú chladné pramene, a minerálne teplé, ktoré sú pri jednom stojíme, to je kaďa. Z tejto kade vlastne boli napájané svetojanské kúpele, ktoré boli založené v 1927 roku Jozefom Sentivánim. Voda sa využíva, alebo ľudia hlavne chvália, že im pomáha pri žalúdočných problémoch, pri pohybových problémoch, kožných problémoch. Termálna voda pôsobí blahodarnými účinkami na celý ľudský organizmus. Bohatá koncentrácia síranov, kyseliny kremičitej a boritej výrazne napomáhajú pri liečbe kožných ochorení,
ako sú psoriáza, ekzém, lichen a iné kožné ochorenia. Momentálne vlastne funkčný je prameň Teplica, kde si ľudia môžu nabrať vodu, kaďa, kde sa kúpu. Potom ešte v rodinných domoch majú, vyviera im minerálka, že otvorí normálne v pivnici priestor a má tam minerálku, že si môžu nabrať. Každý prameň má svoje výnimočné zloženie, účinky a špecifickú chuť. A ktoré pramene poznáte vy? Máme v Potúrni, v Jáne, takže nájde sa tu. Hej, akurát sme boli teraz v múzeu a rozprávali nám tam o lúčkach, akvaparku, Bešeňovej. No v Liptovskou Jáne, Demenová, Bešeňová. Minerálne a termálne pramene v Liptove majú svoju históriu a my domáci máme výhodu, že minerálku nemusíme kupovať v plastových fľašiach, ale môžeme si ju jednoducho nabrať z prameňa. A za termálnymi vodami nemusíme cestovať, pretože ich máme doma v Liptove. Pre televíziu Liptov Zuzana Mikušová. Milovníci jazdenia na dvoch kolesách, motorkári, odštartovali motocyklovú sezónu 2017 tradičným zrazom v sobotu 6. mája. Historické centrum mesta zaplnilo okolo 300 motoriek. Podujatie s názvom Prvá míľa Liptova otvorilo motosezónu 2017. Podarilo sa nám dotiahnuť po dvoch rokoch semka Rov 66. Táto cesta symbolicky prepája región Liptova s Horehroním. Bude mať význam hlavne pre rozvoj cestovného ruchu, pretože verím tomu, že sem príde do nášho regióna, tým pádom aj veľa motorkárov, ale aj motorkárov samozrejme zo zahraničia. Road 66 má okrem mikulášskej trasy 270 kilometrov. Celý projekt sa odvíja v 7 prioritných osiach: dopravno-bezpečnostnej, rozvojovej, environmentálnej, sociálnej, športovej, duchovnej a kultúrno-historickej. Očakávame, že prepojením regiónov Liptova a Horehronia nastane čulejší turistický ruch a obohatí obidva regióny o návštevníkov. Prepojenie nášho regiónu s Horehroním vítajú aj samotní motorkári. Každý úspech v tejto oblasti je úspech a samozrejme, že to vítame. Všetci motorkári sú jedna veľká rodina. Dúfam, že sa tak aj všetci k sebe správajú a toto všetko patrí k tomu koloritu, ktorý motorkári majú radi. Som veľmi rád, že sa takéto dačo stalo, lebo viac menej po tých cestách chodíme všetci dohromady a či oni prídu k nám, alebo my chodíme dole s chlapcami po týchto cestách, tak ja to len vítam. Ľudia sa môžu previesť cez tú Čertovicu, no bude to super. Celá tá perepuť motorkárska sa môže spojiť. Po slávnostnom otvorení a pokrstení tejto cesty sa motorkári vydali na spanilú jazdu Liptovom. Všetkým želáme úspešnú motosezónu a veľa kilometrov bez nehody. Pre televíziu Liptov Rastislav Percian. Podľa lekárov je jazda na bicykli ľudskému zdraviu prospešná, dôležité však je jej prevádzkovanie vhodne prispôsobiť zdravotnému stavu každého cyklistu. Je to najšetrnejší prostriedok na vylepšenie si kardiovaskulárneho systému a došetri kĺby, keď zabereme od členkových kĺbov, kolenných kĺbov a bedrových. Bicykel nezaškodí nikomu a veľa ortopédov a chirurgov po operačných stavoch doporučuje práve bicykel. Dôležité je však dodržiavať aj bezpečnostné zásady. Bicykel musí byť na cesty vybavený dvomi účinnými brzdami, zadným odrazovým sklom červenej farby, predným odrazovým sklom bielej farby, na kolesách a pedáloch odrazovými sklami oranžovej farby. Za zníženej viditeľnosti musí mať cyklista vpredu biele, vzadu červené svetlo a viditeľne umiestnené reflexné prvky. Zabúdať by nemali ani na prilbu. Cyklisti starší ako 15 rokov sú povinní nosiť ju len mimo obce, mladší ako 15 rokov ju musia nosiť všade.
Cyklisti by mali jazdiť predovšetkým po cestičke pre cyklistov. Ak takáto cestička nie je alebo nie je zjazdná, v takomto prípade môžu použiť pravý okraj vozovky, prípadne môžu jazdiť po pravej krajnici. V prípade, ak je cyklistom osoba mladšia ako 10 rokov, takýto cyklista môže jazdiť aj po chodníku. V prípade osoby staršej ako 10 rokov, takýto cyklisti už po chodníku jazdiť nesmú. Cyklista prechádza cez cestu cez priechod pre cyklistov. Ak takýto priechod pre cyklistov nie je, cyklista môže použiť aj priechod pre chodcov, ale v tomto prípade samozrejme musí z bicykla zísť. Dodržiavanie zákona týkajúceho sa cyklistov kontrolujú hliadky nielen štátnej, ale aj mestskej polície. Mestská polícia v Liptovskom Mikuláši vykonáva pravidelne hliadkovú činnosť na cyklochodníku, ako aj v celom meste Liptovský Mikuláš. Naša cyklohliadka sa zameriava na kontrolu dodržiavania dopravného označenia na cyklochodníku, ako aj dodržiavania všeobecne záväzného nariadenia mesta Liptovský Mikuláš. Prosíme všetkých užívateľov cyklochodníka o vzájomnú toleranciu a dodržiavanie zákonov a všeobecne záväzných nariadení mesta Liptovský Mikuláš. Ich nedodržiavanie môžu riešiť blokovou pokutou v zmysle zákona. Bicykel ako dopravný prostriedok sa v posledných 10 rokoch začal viac využívať nielen na dopravenie sa do práce, školy, poprípade za záujmami, ale aj ako rekreačný a športový prostriedok. Liptov je ideálnym prostredím na cyklistiku, keďže sa tu nachádza približne 700 km cyklotrás. Bicyklovať sa dá od jary do jesene a spoznať tak nielen krásy Liptova, ale aj zrelaxovať. V zime si ako alternatívu môžete vybrať stacionárny bicykel. V oboch prípadoch však netreba zabúdať na pitný režim. Pre televíziu Liptov Stanislava Piatková. Janko Kráľ, básnik, búrlivák, slovenský národný buditeľ, jeden z najvýznamnejších a najradikálnejších básnikov štúrovskej generácie. Pri príležitosti 195. výročia narodenia tohto básnika sa v pondelok 24. apríla v múzeu Janka Kráľa uskutočnila vernisáž výstavy s názvom Janko Kráľ očami liptovských výtvarníkov. Ideá tej výstavy bola zobraziť toho Janka Kráľa v čo najširšom spektre, keďže nevieme, ako naozaj vyzeral. Chceli sme osloviť široké spektrum ľudí, aby oni predniesli svoju predstavu o podobe Janka Kráľa, či už sú to teda malé deti alebo dospelí ľudia. Na vernisáži ocenili aj mladých umelcov z mikulášskych základných a umeleckých škôl. Prekvapila účasť práve tých najmenších. Prišlo nám sem viac ako 100 prác a bolo teda veľmi obtiažné vybrať tie najlepšie. Táto veľmi zaujímavá výstava, ktorá je v múzeu Janka Kráľa, bude návštevníkom sprístupnená až do 7. júna. Neviem o tvojom priezvisku. Šír je východ aj západ. Hľadaj si svojho otca. 10. mája sa na pôde radnice uskutočnilo odovzdávanie plaket darcom krvi, ktorí za svoje darcovstvo získali plaketu podľa množstva odberov. Odovzdali 35 bronzových plakiet, 29 strieborných, 21 zlatých, 2 diamantové a 3 kňazovického plakety. Dokopy ocenili 90 darcov krvi. Okrem plaveckej veľkej ceny Liptova, ktorá prilákala viac ako 200 súťažiacich, sa v Liptovskom Mikuláši konal aj turnaj profesionálneho hrania počítačových hier. Už 7. ročník plaveckej veľkej ceny Liptova sa konal tradične v mestskej plavárni počas 1. májového víkendu. Tento rok sa konal vlastne 7. ročník veľkej ceny Liptova. Zúčastnilo sa ho celkom 233 pretekárov z 22 klubov, čo je si myslím taká optimálna účasť pre podmienky našej krytej plavárne. Takže celkové, keď môžem zhodnotiť veľkú cenu Liptova ako takú, sme maximálne spokojný, k tomu sa tu zúčastnilo veľký, vysoký počet plavcov, tak ako som spomínal, tých 233 od 7 rokov až po 28 rokov, takže my sme maximálne spokojní aj s úrovňou. Medzi mnohými zúčastnenými pretekármi z rôznych slovenských plaveckých klubov sa nestratili ani plavci z Liptovského Mikuláša. S výkonmi sme ako tréneri a ja osobne ako trénerka spokojný. Mali sme umiestnenia prvé miesta, napríklad Oliver Krajčí, Mia Šmídová, Alex Kožuškanič, ale aj tí starší mali pekné umiestnenia. Niektorí, čo sa neumiestnili, si urobili osobné rekordy, takže s výkonmi sme spokojní a hlavne mohli sa tu konfrontovať aj s ostatnými plavcami z iných klubov.
Organizácia kvalitných plaveckých pretekov je náročná aj na počet kvalifikovaných rozhodcov, ktorí dohliadajú na dodržiavanie pravidiel a organizáciu pretekov. Situácie sú rôzne, pretože sú tu všetky vekové kategórie. Najviac diskvalifikácií je samozrejme pri najmenších deťoch, ktoré sú momentálne buď prvýkrát na pretekoch, alebo sú začiatočníci, čiže tam sa to musí diskvalifikovať, aby sa to naučili plávať podľa pravidiel. Najmenej diskvalifikácie je pri veľkých žiakov, juniorov, seniorov, tam už je len ten akože pohyb pri štarte. Na veľkej cene Liptova sa zúčastnilo 136 pretekárok a 97 pretekárov, ktorí celkovo nazbierali až 1102 štartov. Pre televíziu Liptov Jakub Dubiel. Druhé majstrovstvá Európy v karate v Turecku prebehli aj za účasti len 18-ročného mladíka Dominika Imricha, ktorý súťažil v kategórii kumite muži do 60 kg. Pre Dominika Imricha je to prvý seniorský šampionát a hneď medailový. Bol som tam 6 dní. Pripravoval som sa na tento turnaj systematicky jeden rok. Dominik Imrich po prvom voľnom kole tesne 1-0 zdolal Dana Lidegarda, ešte tesnejšie na zastávky s pomerom 0-0 zvíťazil nad Holandianom Berensom, prehral až vo štvrtom kole 0-4 so Srbom Antičom. Bronzovou medailou sa ovenčil, keď zdolal Ukrajinca Filipoviča 2-0. Dominik opäť skvelý výkon a krásne tretie miesto. Basketbalová druhá liga kadetov mala na programe posledné dva zápasy tejto sezóny. Mikulášskí chlapci privítali kadetov z Trenčína. Situácia v tabulke je taká, že nám stačí z dvoch zápasov jedna výhra na potvrdenie tretieho miesta. Pre nás by toto tretie miesto malo ale troška väčšiu hodnotu, keďže pred nami skončia len družstva Prievidze a Serede, ktoré hrajú túto súťaž s B družstvami, ale v podstate s kádrom z A družstiev z prvej ligy, takže tá hodnota tohto tretieho miesta je pre nás výrazne vyššia. Prvý zápas mikulášskí kadeti vyhrali v pomere 68-62. Druhý zápas sa tak už dohrával len z povinnosti a na našich chlapcoch sa prejavila strata koncentrácie po splnení cieľa. Druhý zápas prehrali 47-53. V posledných rokoch sa na športové výslnie dostáva aj e-sport, ktorý patrí medzi najpopulárnejšie športy pre mladšie generácie. V Liptovskom Mikuláši sa už pravidelne konajú rôzne turnaje pre počítačových nadšencov pod názvom Koalan. Koalan je v podstate organizácia nadšencov počítačových hier, ktorí sa rozhodli organizovať akcie s zameraním na turnaje počítačových hier, ale hlavne je to o tom, že sa stretne komunita ľudí. Je to už 5 rokov a máme z toho naozaj veľmi dobrý pocit, lebo posúva sa to niekde ďalej a vidíme hlavne tú odozvu od tých hráčov a od tých ľudí, ktorí sem chodia, že chodia sem rádi. Počas prvého májového víkendu si hráči, ale aj diváci mohli vychutnať atmosféru už tretieho Koalan Cupu v tomto roku. Na dnešnom turnaji sa zúčastnilo niečo cez 40 hráčov s počítačmi, ktorí si počítače doniesli. A taktiež bol tu free play, to znamená, že každý si doniesol svoj počítač a zahral si, čo potreboval. Máme tu taktiež rôzne notebooky od našich partnerov, na ktorých sa ľudia môžu vyskúšať si, zahrať si. E-sport vyžaduje od hráčov logické a taktické myslenie, ale aj rýchle reflexy či fyzickú kondíciu a je faktom, že jeho popularita bude len narastať. Pre televíziu Liptov Jakub Dubiel. Liptovské noviny sú o vás, s vami pre vás. Ak máte tip na zaujímavú reportáž, pošlite nám ju na adresu tvliptov@tvliptov.sk. Majte sa pekne, dovidenia.